Jarnú časť sezóny odštartoval zápas pod Čebraťom, kde Ružomberčanky privítali v derby cez kopec Duklu. Obom tímom chýbali najväčšie hviezdy, na tej domácej Hruziková a Banskej Bystrici Mazuchová. Obe mali reprezentačné povinnosti. Napriek tomu, že Ružomberčanky boli favoritky, už v 23. minúte sa Dukle podarilo zaskočiť domáce a z gólu sa radovala Havranová. Skvelý zápas hrala domáca Líšková a takto v 43. minúte vyzvala k útoku Maslovu, ktorej center nešťastie zrazila jedna z obránkyň Dukly a Bruníková pohodlne vyrovnala. Zaujímavú príležitosť si po zmene strán vypracovala Kovalíková, no aj strelu lavačkou si Isaková postrážila. V 79. minúte prenikla do pokutového územia Maslová a bola faulovaná. Sama ju s prehľadom premenila a poslala Ružomberok do vedenia 2-1. Hneď na to mohla zvýšiť na 3-1 Žihlavníková, no jej pokus však skončil iba na brúne. V 82. minúte to Liptáčkam už vyšlo, keď si po rohovom kope nešťastne vrazila loptu do vlastnej brány Havranová. Obrovskú smolu v zápase mala Žihlavníková, keď v samom závere opäť opečiatkovala konštrukciu brány. Nič vážnejšie sa už v závere nestalo a Ružomberok porazil Bystricu 3-1. Trenčín pricestoval do Žiliny bez najväčšej opory Strakovej, no do zápasu zasiahla už navrátilka Levajová, ktorá predčasne ukončila hosťovanie v Slovane a do zápasu nastúpila s kapitánskou páskou. Žilina klasicky s najmladším tímom ligy chcela ukázať, že počas zimy nabrala skúsenosti. Prvá veľká príležitosť prišla v 8. minúte, keď sa po rohovom kope presadila hlavou maličká kapitánka Časnochová a len tesne minula bránu Trenčína. V 17. minúte zahrávala z pravej strany taký skrátený roh Časnochová práve po faule na ňu a jej center našiel hlavu Čelkovej, ktorá otvorila skóre zápasu na 1-0. V 26. minúte Trenčanky zahrávali rohový kop, ktorý sa Žiline nepodarilo odpratať podľa predstav a k lopte sa na hranici 16 dostala Cabuková, ktorá strelou k tyči vyrovnala na 1-1. Žilina mohla ísť opäť do vedenia, no z bezprostrednej blízkosti skončila lopta iba na brvne. V 41. minúte to už vyšlo, keď po prihrávke Michalcovej si to na pravačku posunula Čelková a opäť poslala Žilinu do vedenia. V druhom polčase sa pred bránami nič vážnejšieho nedialo, až prišla 76. minúta a taký polocenter Michalcovej zapadol do brány a Michalcová si tento gól zaslúžila hlavne za skvelý prvý polčas. Žilinčanky už zvládli udržať dvojgólový náskok a tak získali dôležité 3 body. V poslednom zápase kola na seba narazil FC Petržalka a GFC Regionálna akadémia, ktorá však nastúpila do tohto zápasu v oklieštenej zostave. O krásny moment sa v 23. minúte postrela Zušťáková, no jej ďalekonosná strela skončila iba na brvne. O 2 minútky na to bola na pravej strane uvoľnená Rigová, ktorej zápas veľmi chutil a po krásnej strele triafa opäť iba do konštrukcie brány. Viac nám prvý polčas nepriniesol a tak sa šlo do šatní za nerozhodného stavu 0-0. V druhom polčase začala byť ofenzívnejšia aj Regionálna akadémia, no ani táto príležitosť v 48. minúte gól nepriniesla. Pri jednej z ofenzívnych akcií Regionálnej akadémie sa pri zakončení zranila útočníčka Ilašová, ktorá musela byť následne odvezená až do nemocnice. V 70. minúte sa Pavlíková fantasticky uvoľnila v strede pola a Rigová zahodila obrovskú šancu na prvý gól. V 79. minúte prišiel roh z pravej strany a Petržalka sa konečne dočkala prvého gólu, konkrétne Mária Rigová. 2 minúty na to prichádza druhý gól, keď na center z pravej strany si skvele nabehla Balážiková na zadnú tyč a pohodlne rozvolnila sieť. Dokonca sa už nič vážnejšieho nestalo a tak Petržalka zvíťazila doma pohodlne 2-0.